Oznámenie číslo 6762. 15. februára 1957. Svetové udalosti, chaos, Antikrist. Bude neopísateľný chaos potom, ako prehovorím skrze prírodné sily, lebo odkedy je svet svetom, človek ešte podobné nezažil. Strach a zdesenie učiní ľudí neschopnými myslieť, ako aj konať. Budú sa báť, že či sa táto udalosť opäť nezopakuje a preto nebudú schopní ani toho, aby si sebe samým pomohli a zachránili to, čo by sa ešte zachrániť dalo. Len málo ľudí spozná, že čo sa stalo, lebo oni už boli predtým na to upozornení a uznali pravdu mojich slov. Preto s úplným presvedčením budú o tom informovať svojich spoluobčanov. Málo kto z nich ale dôjde k vypočutiu, lebo ľudia všetkému možnému uveria, len tomu nie, že by to mohol byť zásah Boží, ktorý bol uskutočnený takýmto spôsobom. Napriek tomu je potrebné dobre využiť tento čas a v spojitosti s týmto treba dať ľuďom správu o konci, pred ktorým sa nachádzajú. Čo sa už kozmicky udialo, to už ľudia zaprieť nebudú môcť a jednotlivci sa budú zamýšľať nad tým, čo už bolo pred touto udalosťou hlásané. No chcenie žiť a inštinkt prežitia predsa vyhrá a ľudia urobia všetko preto, aby boli pánmi nad svojimi pozemskými potrebami. Zasa bude u ľudí rozhodujúcim činiteľom úroveň veľkosti ich nesebeckej lásky, ich predsavzatie a chcenie pomáhať iným, aby sa zlepšila ich vlastná životná situácia, lebo každému poskytnem pomoc, kto sa odhodlá ku tomu, aby svojim spoluobčanom tiež pomohol z ich núdze. Ťažko ale budú musieť bojovať o prežitie tí, ktorí budú dôverovať len vo svoje vlastné sily, alebo budú nachádzať viditeľnú podporu zdola, ak sa budú chovať nemilosrdne voči svojim spoluobčanom. Veľká bude pozemská núdza, ako aj chaos, ktoré vzniknú skrze nepredstaviteľné pustošenie. Nespočetne veľa ľudí sa pritom vzdá svojej viery v jedného Boha a Otca, lebo sa ich táto katastrofa citlivo dotkne. Ale viera týchto ľudí bude iba formálna, ktorá vážnejšiu skúšku neustojí. Preto oznamujem túto udalosť už dopredu, aby ľudia vydržali, aby vedeli, že toto je môj plán, že ja som pánom aj nad prírodnými silami, kvôli čomu je pre mňa ľahké im pomôcť, ak ma budú prosiť o pomoc. Všetko toto som vám nemusel oznamovať dopredu, aj náhle a nečakane by som mohol zasiahnuť a každého človeka tým prekvapiť. Ale v takom prípade by nechcel vo mňa uveriť ani jediný človek. Ale ja chcem, aby ste ma spoznali a aby ste ma mohli rozpoznať aj skrze to, že všetko bude tak, ako je to napísané. Potom budete vedieť, že bez mojej vôle sa na zemi nemôže vôbec nič udiať a vtedy sa jej aj dobrovoľne podriadite, pričom sa s celou vašou vôľou úplne odovzdáte mne a budete ma prosiť o ochranu. Preto ku vám prinášam vedomosť o nadchádzajúcich udalostiach, pred ktorými stojíte, preto vás zasvedcujem do môjho spasiteľského plánu a preto som aj vždy žiadal od mojich sluhov, aby prinášali odo mňa vedomosti pre svojich spoluobčanov, pretože spojenie so mnou je pre vás najbezpečnejšou ochranou, nech by na vás aj hocičo prišlo. A potom sa v poslednom čase zeme objaví ten, ktorý je mojím odporcom, ktorý chytí opraty vlády do svojich rúk, lebo veľká núdza medzi ľuďmi mu značne uľahčí jeho prácu a ktorý dokonca bude dávať nariadenia, ktoré budú jednoznačne potvrdzovať, že patrí satanovi. Natrafí na veľa nasledovníkov, svoju armádu povedie bez obav a bude tiež chcieť odo mňa otrhnúť aj slabo veriacich, hoci z mojej strany narazí na odpor, pretože mojich vyzbrojím veľkou silou. Čím sa bude zdať núdza väčšia, o to budú moji silnejší, lebo budú mňa a moju prítomnosť jasne pociťovať. Bez strachu a lstivého úmyslu budú rozprávať to,
čo im môj duch vnúkne, aby povedali. Všetko sa ešte pred koncom musí udiať, ako je to napísané, lebo budem bojovať za každú jednu dušu a pretože ešte aj táto veľká núdza zapríčiní, že budú ľudia, ktorí v posledných hodinách budú ku mne kričať o pomoc a preto sa zachránia pred opätovným uväznením v hmote. Amen.